Dobrý deň, milí televízni diváci, pozdrav vás TV Čáčov, Záhorácky šláger. Od mikrofónu nikto nešťastný DJ. Vypočujte si jedno smutočné oznámenie. Dnes nás opustil drahý otec Igora Vacha, mladého. Zomrel otec Igor, starý, vo veku nedožitých 68 rokov. Dnes naozaj nás opustil starý Igor, s ktorým som natáčal videá na Facebooku, ale aj trošku na TikToku. Táto pieseň smutočná patrí Igorovi a volá sa to Tenkrát na západe, lebo on rád pozeral tieto filmy, ako je Vinetu, Tokaito a takéto bojové filmy pozeral. Takže túto pesničku mu dávame zahrať Tenkrát na západe. Jemu, nech mu Pán Boh odpustí a nech odpočíva v pokoji. Koniec smutočného oznamu. Pesnička zaznie Tenkrát na západe. No, niečo by som povedal. Lebo abych potom nenadával, nech sa páči. No, a tebe hubu rozbijem. No. A furt ťa mám rád a furt ťa milujem. Bár si s tým cigáňom, s tým hajzlem. No. Moja drahušku, ja som dneska z Trížby. Že Vás vítam, veľmi vás budem vítať. Šuket miel, tí druhé vyprávať nebudem, to tam spomínať nebudem, ale samozrejme sa postará. Ja mám svoj barák tady doma a ty víš asi kedy. Máš 2 minúty, lebo už... Ale aby byla taká, jak si myslím, schopná, že si vyvariť a porádek robiť. No, ja sa volá ten cigán. Jočka Ďabák a Boris Čársky. Ale nie sú aj 400 Čárskych. No. Ty dejdeš. Ty dejdeš. Neutekáš. Bež do piče! Tu ruku stlačím, čo to Podívaj sa, čo mi robí, vidíte, čo mi robí. No, teda. Vyrobí. Ja som neučený sedieť, ty kokot. No. Bojí sa, ty Magore. Ty sa bojíš. A tam je spolu a kde to vyjde. Ale tady nejde o peníze. Tady ide o to, aby si ženu... Ja chcem jebať! Ja chcem prídu! Tady... Ja vím, že sa mi nikde už v živote nevrátiš. Ježiše Kriste!